Priatelia, ja vás srdečne pozdravujem z nového Saču z predajne Mercedesu, kde práve dnes odoberám už svoj šiestý Mercedes od spoločnosti Duolife. Naozaj za 6 rokov sa stalo veľa a ja vidím, ako práve spoluprácou s firmou Duolife štandard života mnohých ľudí sa mení a môže sa zmeniť aj váš. Jeden rok končí, ďalší rok začína. Zaplánujte si svoje ciele, zaplánujte si, kde chcete byť v budúcom roku. Nastavte svoju hlavu, nastavte svoju myseľ, využite všetky nástroje, práve ako naše úžasné Mercedesy, naše úžasné auta a mente svoje životy, mente životy ľudí vokol vás, pretože naozaj to za to stojí. Pozdravujem vás.